prichádzame do Zeleného údolia. Pripravte sa na svoje obľúbené postavičky, tak ako ste ich ešte nikdy nevideli. Ďakujem, Fred. To je krásne ráno. V Zelenom údolí bol Pet vždy poštárom. Ale Alf už zase. Ako sa patrí. Chcel by som byť poštárom. A teraz všetci zistia, Konkurs do programu si ten praví priamo v Zelenom údolí. že nemá talent len Ďalší. Ďalší. Dosť! na doručovanie pošty. Pozrite, Ervin, náš zamestnanec je v televízii. Vidím svet, s tebou je krajší hneď. Som Simon Cowbell a vy sa viete dostať k ľuďom. Na toho poštára si posvietím. Tento rok Petbot 3000 prevezme všetky vaše povinnosti. sa pripravte Zasielka, starenka. na dobrodružstvo Deje sa tu niečo podozrivé. pre celú rodinu. Pre poštára je najdôležitejšie ovládnuť svet. Myslel som skôr byť priateľský. Mal si zostať pri listoch, Pet. Čo? Fíha! Miroslav Noga, František Výrostko, Richard Sanitra, Radoslav Kuric. Poštár Pet vo filme. V kinách od 7. augusta.